Chcem vás privítať na Univerzitnom dni športu v roku 2017. Účelom tohto dňa je prakticky, aby študenti najmä športovali. Takto nás privítal organizátor podujatia, ktorý pod záštitou Ústavu telesnej výchovy a športu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach pripravil túto akciu už po tretíkrát. Zúčastnili sa aj študenti z rôznych fakult a odborov. Som študentkou verejnej správy a prvýkrát mám príležitosť zúčastniť sa Univerzitného dňa športu. Dopoludne prebiehali kolektívne športy a ako už tradične, najväčšie zastúpenie mali futbalisti. Stretli sa tam aj nadšenci basketbalu a florbalu. Košickí vysokoškoláci mali možnosť vyskúšať si aj bouldering, teda lezenie na výškovo-nízkej ploche. Podvečer si hladinu športového ducha overili aj priaznivci volejbalu. Veľmi sa teším, že môžem a mám príležitosť vyskúšať aj netradičné športy. Je to pre mňa nová skúsenosť, nová príležitosť a podľa mňa je úplne super, že takýto deň na našej univerzite je. Nechýbala ani tradičná prekážková dráha či strelba zo vzduchovky. V kategórii týchto netradičných športov sme pozorovali aj bleskurýchly proces obliekania tričiek v rozmedzi jednej minúty. Prorektor pre rozvoj vzťahov s verejnosťou profesor Yang Bur odovzdal ocenenia trom najlepším tímom. Tretie miesto obsadili modrí draci, na druhom sa umiestnili autisti a putovný pohár si odniesli dauňáci z odboru šport a rekreácia. Pre Uni TV Jana Mišenčíková, Barbora Halušková a Katarína Jarembinská.